Dobré ráno. Vítame vás pri rannom zamyslení a prajeme vám požehnaný deň. Ranné zamyslenie podľa knihy Naše vysoké povolanie. 17. apríl. Ako trénovať myseľ. Svätý, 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 Boh všemohúci, pieseň chvály vznáša sa k nebies výšinám. Svätý, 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 večne kráľujúci, láskavý Otec, Tvorca náš a Pán. Ako trénovať myseľ. Nech sú príjemné slová mojich úst a to, čo myslí moje srdce pred Tebou, Hospodine, moja skalo a môj vykupiteľ. Žalm 19. kapitola, verš 15. Pokiaľ majú byť slová úst príjemné nebesiam a pomocou vašim blížnym, musia byť vaše myšlienky i vaše srdce čisté. Ak je prirodzene sebecká myseľ ponechaná sama na seba a riadi sa vlastnými hriešnými túžbami, jedná bez ušľachtilých pohnútiek, bez ohľadu na slávu Božiu alebo prospech ľudstva, jej myšlienky budú vždy iba hriešne. Avšak Duch Boží dáva v duši vznik novému životu a privádza myšlienky a túžby k poslušnosti Kristovej vôli. Mládež by mala v sebe začať včas pestovať správne myšlienkové návyky. Mali by sme cvičiť svoju myseľ k tomu, aby kráčala správnou cestou a nedovoliť jej, aby sa zaoberala vecami, ktoré nie sú prospešné. Boh pôsobí na ľudské srdce cez Ducha Svätého a človek mu má v jeho diele pomáhať. Mali by sme rozímať nad písmom svätým a úprimne a otvorene sa zamýšľať nad vecami, ktoré sa týkajú našej večnej spásy. Kristovo nekonečné milosrdenstvo, jeho láska a obeť za nás volajú potom, aby sme sa nad týmito vecami zamýšľali čo najvážnejšie. Premýšľajme o charaktere nášho vykupiteľa a prostredníka. Snažme sa pochopiť zmysel plánu spasenia. Premýšľajme nad poslaním toho, ktorý prišiel, aby zbavil svoj ľud hriechov. Neustálym uvažovaním o nebeských veciach sa posilní naša láska a naša viera porastie. Naše modlitby budú Bohu príjemnejšie, lebo budú čoraz viac spojené s vierou a láskou. Budú inteligentnejšie a horlivejšie. Bude v nich viac pevnej viery v Ježiša. A zakúsite každodennú praktickú skúsenosť v túžbe a moci Ježiša dokonale spasiť všetkých, ktorí pristupujú skrze Neho k Bohu. Duša bude túžiť potom, aby bola ako ten, ktorého uctievame. Čím viac sa naše myšlienky budú zaoberať Ježišom, tým viac o ňom budeme hovoriť s ostatnými a stelesňovať ho pred týmto svetom. Naše vysoké povolanie, 17. apríl. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a nezabudnite sa k nám pripojiť i zajtra.